Pani minister, vážená excelencia, pán veľvyslanec Velin z Maroku, vážený pán riaditeľ Haško, vážené dámy, vážení páni, sa žiada vysoko ocenie, že pani Mimi Daniel ako americká štátna občianka je naďalej veľkou priateľkou a podporovateľkou Slovenska, ktorá aj po smrti svojho manžela ďalej pomáha Slovensku. Pokračuje v duchu a vo veľkej podpore svojho manžela Lea, bývalého predsedu Kongresu Slovákov, ktorý boli veľkými podporovateľmi mnohých humanitných a karitatívnych podujatí a projektov na Slovensku. Pomoc a podpora Lea a Mimi Danihelovi v Slovensku bola po mnohé roky štedrá, osožná a viditeľná a vďaka nej sme aj dnes tu pri odovzdaní ich ďalšieho daru. Ďakujeme pani Mimi Danihel v mene nadácii a v mene ústavu a všetkých z budúcnosti vyliečených pacientov. Želám Národnému onkologickému ústavu, lekárom a celému personálu, aby sa im podarilo využiť tento dar na vrátenie zdravia chorým ľuďom v čo najväčšom počte. I think the first time I visited this country in 1978 with my husband, and I've seen a lot of changes, and a lot of changes are for the good. Už prvý raz, keď som tu bola v roku 1978 a nebolo to prvý raz, čo sme tu s manželom Leom boli, rozhodli sme sa pomáhať Slovensku nie po jednotlivcoch, ale urobiť niečo také, z čoho by mala úžitok celá krajina, nie len skupina ľudí alebo niekoľko skupín. Najprv sme začali pomáhať deťom a som šťastná, že teraz môžem pomáhať pani Silvii s jej nadáciou a konkrétne pomáhať v oblasti liečby rakoviny. Tento prístroj, ktorý sme pomohli zakúpiť, je veľmi dôležitý. Ja som o ňom síce nikdy nepočula a neviem, či ho máme vôbec v Spojených štátoch amerických, ale poznám túto technológiu, viem, že mnohí ľudia už je známe, že sa ňou vyliečili a viem, že Leo by bol hrdý na to, že jeho peniaze pomohli ľuďom v krajine, ktorú miloval, v jeho vlastnej krajine. Povedala som včera na večeri pani manželke prezidenta, že Leo bol podľa mňa jediným Slovákom, koho som kedy v živote a na celom svete stretla, ktorý povedal na to, že môžem pokračovať v jeho diele. A šťastná, že som tu. And to help my friend.